Tak príprava bola klasická, v podstate už pred 2 týždňami sme mali preteky v Karlových Vároch. Tak... Ďakujeme. Aby bol šťastný, lásky a plný milosti. Všetci chlapi, všetci. Čo vy na to, diváci? Takže Peťko. No tak darí sa mi celkom ako medalov umiestňovať na tých majstrovstvách sveta každý rok.